9:52. Od 10:30 mám byť v Bratislave. To asi vôbec nestíham. Budem sa ponáhľať. A v Bratislave mám byť pretože ideme fotiť obálku časopisu Techbox. Veľmi sa na to teším. Som veľmi zvedavý, že ako to bude vyzerať. Už mi došla tá špeciálna vec, ale ešte stále som ju neotvoril. Leží mi tu na gauči a už mám veľkú chuť ju otvoriť, ale chcem ju otvoriť až do videa. Takže musíte ešte chvíľku vydržať a musím ešte aj ja chvíľku vydržať. Tak som v aute, je 10:08 a musím sa naozaj veľmi ponáhľať. Dúfam, že nikde nebude zápcha, pretože ak bude zápcha, tak to nestihnem a budú na mňa všetci zase naštvaní, ako vždycky. By the way, posledné dni je vonku nádherne, teplo a krásne a ja sa z toho veľmi, veľmi vytešujem, pretože konečne môžem mať len tričko a bundu na sebe a nemusím mať ešte aj mikinu a 40 svetrov. Takže teplo, už prosím ťa, príď k nám. Už som v Bratislave, ale zistil som nemilú vec a to takú, že ateliér, kam mám ísť fotiť, sa nachádza v Záhorskej Bystrici. Je 10:46, čiže už pred 16 minútami som mal byť v tom ateliéri, ale keďže je až v Záhorskej Bystrici, čo je ešte asi tak, ja neviem, 10 kilometrov od Bratislavy, tak tam prídem pravdepodobne o 11:00. Čiže musím prejsť celú Bratislavu a ísť do Záhorskej Bystrice. Ja nerád meškám, ale nikto mi nepovedal, že to je v Záhorskej. Ja som si myslel, že to bude tu v centre mesta a meškal by som iba 10 minút. Tak to budem meškať pol hodinu. Shit. OK, našiel som miesto, kam som mal prísť. Neboli na mňa naštvaní, že som meškal. A ideme fotiť na obálku časopisu Techbox vďaka Lenovu, keďže som s nimi teda začal spolupracovať, ako ste v minulom vlogu mohli vidieť, že som mal stretnutia s nimi a tak ďalej, takže všetko dopadlo fajn. Bol som aj na akcii, ktorá sa konala v Eurovej spolu s Edinom, s Fifkom, Michal PPZ tam bol a ešte Roman Dragula z Joušou, bol tam takisto aj Devi. Sranda je, že zatiaľ na každej obálke toho časopisu sú ženy, celkom sympatické ženy a dokonca aj vnútri v časopise je s rovnakým produktom, aký je na obálke, nafotená žena. Celkom sympatická a pekná žena. Tak som zvedavý, čo čitatelia tohto magazínu alebo tohto časopisu povedia na to, že zrazu miesto peknej slečny polonahej tam bude polonahý Slážo. Ale nie, nebudem polonahý. Teda dúfam, že nebudem polonahý. Problém je, že na titulku je to asi moc rozťahané, vieš? Nie, to sme dovnútra. Ideš dovnútra. Tú titulkovú niekde tu, vieš? Titulková je tuto, niekde tam je ten výraz, že... Nie, na eleganciu, na grázla. Na grázla? Tak si sadni normálne, že nohami sem ku kamere, Roman donesie noťaz. Už je tu? Hej. Takto, vieš, že takto. Tak, OK. Bunda, bez bundy? daj bundu. Je Kosa jar, je, ty kokos, je chápem. jar, 0 stupňov. Presne také, no, paradička. Poďme Hyundai. Bacha na ten počak Romy. By dostal oné. Nedostal, dostal? Ale by. Skoro, neboj sa. Beží, kamera beží. Ja. Kamera beží, svetla. Ideme. Notebook. Ale aj odtiaľ toto nie je zlé. Dobre, dáme, chlape. Ale potom by si musel asi otočiť auto, lebo vidieť tam tú kopu hnoja. Je tam. Ale takto, pozri sa, Peťko, aha, odtiaľ. Ukáž. Zatiaľ ma to baví. Ale že ja tomu fandím. Sice to nesledujem sama, ale fandím. No, zo pár sledujem, no. Notebook som vám vrátil? Tak, máme dofotené a musím povedať, že to bola super skúsenosť. Bol to super zážitok. Veľmi príjemne sa mi fotilo v tom ateliéri. Fotograf bol úplne super
A aj typci z Techboxu boli fakt, že zábavní, haluzári. V pohode, takže v apríli vyjde číslo Techboxu, tak určite si ho kúpte. Ja som tam mal v podstate akože sekvenciu s novým notebookom od Lenova, preto som ho aj fotil, teda preto sme fotili s ním. Takže určite, ak máte záujem a máte radi také technické časopisy alebo technické veci, tak si kúpte aprílové vydanie Techboxu. Jo, tu je stopka, tu sú také domy všade v tej Záhorskej Bystrici. Normálne by som si tu aj jeden postaval, kebyže mám na ňo love. Ideme teraz do Apollo Business Center. Mám tam stretnutie s Xboxom slovenským, s pánom Xboxom, s Marekom. Čau Marek. Budeme riešiť jeden projektík menší, čo skoro sa dozviete, o čom tento projektík bude. A kto tu je? Asi mister. Čo robíš Selassie daily? Selassie daily každý mesiac. Teraz som tvoj osobný kameraman. Vape Nation? No, môžem dať Vape Nation. Hlavne, poď stíhaš. Nesi Saifa Neistat? Saifa Neistat. Včera bol na škole. Hej? A čo robil? Prednášal. Saifa prednášal u vás v škole? A čo prednášal, ako robiť YouTube? Ale ja som hral GTAčko doma. Takže Saifa bol prednášať, ako robiť YouTube a ty si hral doma GTAčko. Ne ako YouTube, nejaký marketing tam mal. Marketingos? Možno, že to bolo zaujímavé, ale nemal som čas, lebo som točil video. Ty kokos, to je veľký šéf, tento asi mister. No, či gangster. Nechodí do školy, aby točil videá doma. Nechodíš do roboty a tiež točíš videa. No však, ale to je moja robota. Platíš pivo. Dostali sme od Uja Xboxa Mass Effect Andromedu, takže dám z toho asi nejaký streamik. Ahoj. Ahoj Lea. Pozdrav fanúšikov. Ja som pirát Černá brada Dick More, ne? Nehambi sa, halo. Lea, poď sem, poď. Čau. Ty si vodopád? Jednu iba som chcel. Lea. Sadni. Popros. No taká je dobrá, áno. Na čo som ti kúpil tú penu? No ja ju tam idem nalepiť. Počúvajte, Evženovi som na narodeniny kúpil, pozrite sa, sluchatka. Cecky som mu kúpil, to čo máš, výstrih? Nový mikrofón, aby nezdel jak vo vandli. A kúpil som mu penu akustickú, aby nemal takú škaredú stenu. A hej, nejak to tu. Však ale to... Kedy to už dáš na stenu konečne? Hore. Patrik musí dať na stenu. Paťo! Ujo, Paťo! Ty koko, však s tým kebyže dostanem na bradu, tak ma vypne hneď. Kedy závesíš ten nový kýbel? Ja? Au, to je jebek. Nebij To ja ho otca. budem vždycky držať, vieš? Nebij otca na videu. Keď sa budeš chcieť Jakubkou po toto, počkaj, obúchať, tak ja to takto akože budeš Však ale držať. to má 100 kg, tak to asi neudržíš pol hodinu. Ja? Tak to bude držať, že? No pôjdeš, že daj nejakú ranu. In the right corner, Notorious Evžen. Fight. O to? Ne, to sa robí takto. To je všetko? Bože, to Potter musí učiť všetko, tak to sa robí takto. Postaví sa preto. Ne. Nebij otca. Prestaň. No, To sa robí takto, že? no. Že. Dobre, nie? A to k tomu dojdeš, že? Však celý panelák padne.